189. Nemám motor si vidieť tam. 280, the first one. Ktoré? 280? Aspoň uvidíme, čo to urobí. Ja mám tam stoličku. Ale to bude lepšie, nie? Alebo oporu dám. Oporu si. Bežia. No. Dobre. Dobre, áno. Ešte ješ? It's going down. Upward. No, tam Ešte si necháme. Dobre. Aha. No len hlavu ide. Come here. Na hlavu. There's another one. This side. Kiči. Idem merať diaľky. Aspoň sa budeme mať na koho vyhovoriť. Nie, zatiaľ som dobrý. Jedného som trafil. Na hlavu.